Ahojte a vítajte, ja sa volám Samuelisko a dneska to bude vlog. Pozrieme sa na vlak Eurocity 273 Metropolitan, ktorý jazdí z Prahy do Budapešti. My sa konkrétne týmto vlakom odvezeme v úseku Bratislava hlavná stanica Nové Zámky. Plánované radenie tohto vlaku je BMZ, BMZ, BDMZ, BPEE, BDPEE, BDPEE, BMZ, BBDGME, VRMZ, AMPZ a AEE. Pozor ale! Vozeň 363, 364, 365 a vozeň 373 sú radené v tomto vlaku iba v nedeľu. No a keďže ja cestujem v nedeľu, tak som vychytal tieto vozne. Náš vlak prichádza do stanice s 3-minútovým náskokom. Náš vozeň, v ktorom budeme sedieť, má označenie 364, čiže druhý za rušňom. Náš vozeň, v ktorom budeme sedieť, má označenie BMZ. Konkrétne tieto dva vozne za rušňom sú ešte staršieho typu, takže majú otváracie okná. Kupečka v tomto vozni sú štandardné pre 6 osôb, v tomto konkrétnom vozni máte otváracie okno, taktiež priestoru na nohy máte až na to, že ste v druhej triede a taktiež tieto sedačky sú aj celkom pohodlné, ako môžete vidieť, pružinové sú celkom dobre férujú, takže v pohode. Odpadkový kôž je čistý, ako môžete vidieť, a stolíky sa dajú v pohode vysúvať a taktiež zasúvať a taktiež sú čisté. Náš vlak z Bratislavy vyrazil včas, a to od 10:05, kedy je odchod tohto vlaku a cesta do Nových Zámkov mohla začať. V tomto vozni sa dalo bez problémov nastaviť svetlo na hociakú úroveň, taktiež sa dalo nastaviť aj teplota a taktiež aj hlasitosť hlásenia vo vozni. Taktiež v tomto vozni sa dali nastaviť sedačky do ležiacej polohy, takže sa vlastne dala z toho urobiť taká mini posteľ.
teraz zhrnul, tak vlak Eurocity 273 Metropolitan bol úplne super. Vozeň, v ktorom sme sedeli, tak bol veľmi pohodlný, takže super. Veľkou výhodou tohto staršieho vozňa typu BMZ je tá, že má sťahovacie otváracie okna. Takže díky tomu si môžete krásne vychutnávať krajinu a môžete mať ten vietor vo vlasoch. Cesta do Nových Zámkov prebehla úplne v pohode. Akurát by som vytkol jednu vec a to je tá, že vo vlaku bol síce zaradený reštauračný vozeň, ale nefungoval. To sa ale deje bežne, ale na takomto vlaku, čo ide z Prahy až do Budapešti, by som aspoň dal mobilbar. Každopádne ja vám ďakujem za dopozeranie tohto videa, keď sa vám páčilo, zanechajte like a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj, čau!